shakalaka what the people them want. Woman them a flex and the man them a chant. At the 60s style it have to come back. Draw for your bell bottom black heel and frock. Boom shakalaka good boy. You tell them now. My vás pozdravujeme. Takže máme tu už 8. časť. Veľa ľudí ani neverilo, že sa dokážeme dostať až na takéto číslo. No ale po tej poslednej časti, kedy sme oslavili tých super magických 100 odoberateľov, musí už byť všetkým jasné, že to s tým YouTubeom myslíme naozaj vážne. No aby som dal také krátke antre pred tým, čo dneska uvidíme. Táto časť bude o tom, v podstate, ako som išiel na svoju dovolenku s Kikou. Čiže znamená to, že zase tam Lukáš tak trochu nebude účinkovať, teda tak trochu znamená vôbec. Ale dúfam, že sa vám to bude páčiť. Išli sme, v podstate vyrážali sme z Hornej Stredy a išli sme do Dolnej Kalnej, čiže preto aj ten názov Horná Dolná. Takže Lukáš, som zvedal na tú reakciu, video je postrihané, nech sa ti páči. Ja vás pozdravujem. Práve sme vyrazili z Hornej Stredy a máme pred sebou, tuším, 350 km to písalo. So mnou je tu aj Kika. Kika, pozdrav, keď už sa hanbíš byť na kamere. Ja vás pozdravujem. Ideme na zraz Škoda 1203, 18. ročník. Vracalo sa dievča, vracalo sa z pola, bez gatiek a na bicykli zajazdiť si bola, krížom cez chodkára zastala až pri dome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána, zavolať na zabíjačku vegetariána. Ako sa ti jazdí? Zatiaľ dobre. Ešte, že mu dali silné antidepresíva, z Hornej do Dolnej cestu si razia, v prírode a v horách kolóny nehlásia. Takže máme prvú oficiálnu zastávku. Kika, ako to zatiaľ ide? Zatiaľ to ide výborne, ja som spokojná. Áno. Áno, je to super, ani sa to nezdá, že tak dlho už ideme. No ja už to celkom cítim v nohách, teda respektíve v mojej nohe. Pravej, plynovej. Ale zatiaľ akože nemôžem povedať, auto zvláda všetko jak má, takže úplne pohodka. Ideme si dať fajné šnicle. Také väčšie sú tu, nielen také veľa. Dobre, dobre. Hornej i Dolnej dobre sa im vodí, žiadne rande s mestom, žiadne len tak chodím. Z Hornej do Dolnej cestu si tam razia a na krvavých šenkoch ampliony nič nehlásia. Rozhodli sme sa, že si ideme pozrieť ešte rozhľadnú Jari Zimmermana. Je to v Březovej nad Svitavou, do ktorej sme práve teraz vošli. A teraz to už iba nájsť. Je to ono? Jo, tam doleva, tam už všetci dole. Super, ďaká. Je to zákaz stať aj inak. Tady jo, tady se nesmí stát. No, ale... Tak ja to rýchlo vyberiem, hádam pani. Tu sú takí ľudia milí, príjemní, samozrejme beriem moja vina, nemal som stať, kde som stál, ale len som sa nemohol otočiť. Ľudia sú tu príjemní, policajti. Potom som začal, ukážte mi fotku, dávam vám najnižší sadzbu. Ja hovorím, skúste to dohovorom najprv. Poďme na to, chcete sa tu hádať. Ja hovorím, ide o prístup. Takže miesto Březova nad Svitavou. Výborne. Čiže rozhľad na nás stojí teba 100 korún a mňa 100 korún. Ideme na rozhľadnú Jari Zimmermana. Kedy natáčame z toho? Střídavý, silný elektrický proud, střídavý, zkrátka elektrický proud. A nyní, kdo tu všechno byl? Okresní a krajský inspektor, hasičský a recitační sbor, poblíže obecní váhy, 3členná delegace z Prahy, zástupci nedaleké posádky pod vedením poručíka posádky, početná skupina montérů, jeden z nich pomýšlel na dceru sedláka Krušiny, dále krojované družiny, alegorické vozy, 200, skoro česky. Poďme domov. Nemal dôkaz na to, aby mi dal pokutu. Nasratý som z toho, ani teraz nemám ten parkierik. A už o tom pol hodinu rozprával. A bola to ovečka.
zatiaľ cesta bola celkom v pohode, až na ten dážď teraz, to je také dosť nepríjemné. Odkaz pre Lukáša. Kámo, ten Paríž, to nebude len tak jednoduché. Dolní Kalná. Aj to. Že už sme v Dolnej Kalne a nevidíme nikde označenie camp. Koľko ich tu je? No, je ich tu dosť. Pozeráme si video, ktoré oni zostrihali. Na to, že je to z roku 1203, tak sa pozerá film o tom, ako išli hľadať nejakú príšeru. O rok sme tu my s našim videom. Možno s našim filmom. Something strange in your neighborhood. Who you gonna call? Poďme všetci do auta a bola dohoda, že či im môžeme všetkým zablikať presne o 10. na také 3 minútky. Dáme blikačky, rukačky a dáme akože ohňostroj 1203-kami. I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. Dobré ránko, takže máme za sebou prvé ráno. A ako sa ti spalo? Dobré ránko, spalo sa mi výborne. Aj mne. Ako v posteli. Presne tak, je to oveľa lepšie, než vstane. Človek to nemusí rozkladať, nič výborné, spravené. Plán je taký, že ideme si rozložiť nejaký stolík, kde si dáme raňajky a ja zatiaľ zbehnem kúpiť kávu a možno po ceste spravím pár záberov, ak ne po ceste, tak po raňajkách. Môže byť? Môže byť. Raňajky boli výborné, ideme si tu spraviť ešte také kolečko, ideme si dať si kávu. Dobré ráno. Dobré ráno. Môžeme si dať kávu? Samozrejme, nech sa páči. To je auto sa mi taky nelíbí. A hen tú markízu, to si robil ty? To som si robil, áno. To si robil. Čiže hovoríš, že z Holandska si došiel, si tam letel, došiel si preto a vlastne si išiel na tom. Tady lesou různý hýry a tady se to přišponuje, že jo? Jo, jenže nesmí to být zarezlý, chce to rozchodit, protože ono to pak nepruží a když jede zatáčku, tak jede jedno ve vzduchu vždycky. Takže 120 po prvé, 120 po druhý a 120 po třetí. Kdo chcete přijet ze srazu a udělat radost svý manželce, nebo spíš tchýni, jo, to je taková barva, která se hodí na určitou slavnostní příležitost, jo. Jo, vyvolávací cena 5 korun, jo, třeba kdo stojí v zimě u ponku a je mu zima na nohy, tak máme tady, kde pak máme toho bavorákistu. Takže už máme za sebou aukciu, ideme na spanilú jazdu. Dúfam, že mi vyjde benzín, ale tak mal by, akože však nie je to nejaké hrozné. Jako bola spanilka? Výborné, super to bolo. There's something happening here. Jeden malý chlapec sa tu počítal a hovoril, že je presne 70. Rovných 70. There's a man with a gun over there, telling me I got to beware. I think it's time we stop, children. What's that sound? Everybody look what's going on. Babovečka. Áno, babovečka. Battle lines being drawn. Nobody's right if everybody's wrong. Chcela by som mal pekný záber na ňu. Však mám pekný záber na ňu. Na škodu. Getting so much resistance from behind. Time we stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down. Čaute, nazdar. Koľko vás tam je?
Nazdar! Akorát do Mariáše! Výborné. Thousand people in the street singing songs and a carrying signs, mostly say hooray for our side. It's time we stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going down. Paranoia strikes deep into your life, it will creep. It starts when you're always afraid. Step out of line, the man come and take you away. We better stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going. We better stop. Hey, what's that sound? Everybody look what's going. We better stop. Takže máme za sebou spanilú jazdu, boli sme vo Vrchlabi, všetko ste vlastne mohli vidieť. Teraz ideme sa asi previesť niekde na bicyklech. Alebo si ideme dať nejaké pivko, ale tak či tak dneska už asi jazdiť nebudeme. A uvidíme, čo pripravili organizátori pre nás. Vím, trestat je lidský, ale odpouštět božský. Ať mi tedy Bůh odpustí. Jen tři kříže z bílého kamene se měl dobít Bůh od pána. Utíkala pryč, nevěděla kam, pletla na mě bič a byl na to sám. Páně a více vrněla jak kráča. Ja vás pozdravujem. Máme nedeľu ráno. Je krásne počasie. Teraz idem pripraviť stolík na raňajky a ideme ešte sa rozlúčiť s našimi kamarátmi. Sme Cvakbus na Instagramu a na Facebooku taky Cvakbus a www.cvakbus.cz, tam je nejaký ďalší info o tom. Dobre, super. Dobrý. Tak som rád, držím palce, nech sa vám darí. Ahojte. Ahoj, ahoj. Takže to, čo ste videli, ten Clickbus, alebo Cvakbus, pardon, tak to robil tu na Milan Zajíček. Aj toto je majiteľ tohto auta. A má aj stránku Škoda 1203-TAS, kde sa vlastne venuje, alebo on sa venuje renováciám 1203. Instagram je to samý, Facebook je taky to samý, Škoda 1203-TAS Milan Zajíček. Jo, pod tím by to tam mělo jít najít. Čo sa dá všetko Co to bude za video? My máme štúdio 1203 sa to volá, tiež také výlety rôzne s 1203-kami, taký festival na kolesách. Takže sme pobelení, trošku inak ako keď sme prišli, ale tento model je praktickejší, hoď nie je esteticky dobrý, ale... Dobre, ideme. Ideme. Idem, lebo Idem, lebo myslím, chudobnej som matera syn, chudobnej som matera syn. No, čo na to povedať, ako ten záver bol veľmi emotívny, ja som doteraz netušil, že náš mechanik je vlastne tvoj otec. Chápem tvoj šok, pre neho to bol tiež šok, keď mu to oznámili, že ja som jeho syn. No ale keď môžem zobrať teda k časti, veľmi sa mi páčila pasáž s pokutou. Tu no aspoň vidíte, že... Mne sa veľmi nepáčila tá pasáž, to ti poviem. Aspoň vidíte, že aký je to máš súkromný, s týmto sa ja musím proste zaoberať vždy, keď robíme videa. Každopádne video bolo super, veľmi sa mi ešte páčil ten zraz a troška ma mrzí, že som tam nebol, lebo vyzerá, že tam bola naozaj veľká partia ľudí a veľmi dobrých ľudí. Bola tam veľmi dobrá partia ľudí a veľká, ako si povedal, ale aj veľký počet aut. V tom videu to aj zaznelo, taký chlapec sa tam počítal, keď sme boli vo fabrike vo Vrchlabi, kde sa kedysi vyrábali, bolo ich tam 80 kúskov
A ja som si povedal, že taký veľký počet, hádam sa nič nestane, keď jedno zoberiem. Tak som ti doniesol v podstate model v našej farbe. Ježí, taký, jak máme. Paráda. Takže aby si mal aj ty tu na vždycky jedno auto pri sebe. No, ďakujem pekne, no toto ma veľmi potešilo. Ďakujem. Tak to som rád. No a vás, ak potešila táto časť, tak nám dajte like, my sa potešíme taktiež. Alebo nám dajte nejaký komentár, pretože my sme radi, keď nejako reagujete na tie naše videá a sme radi, keď môžeme reagovať spätne na tie vaše komentáre. No a na záver už iba asi predtým, než povieme tú našu tradičnú vetu, vás chceme vyzvať k tomu, že nám dajte odber, ak ste tak ešte neurobili. Neviem, či už sme sa s tým nejak zžili, kde dáme presne to tlačítko, ale niekde teraz na tej obrazovke sa zobrazilo, takže na ňu kliknite. A keď ste nevideli tú poslednú časť, lebo ste napríklad prvýkrát na tomto kanáli, tak tu môžete vidieť asi tiež niekde tu ten odkaz pláva. Na záver teda už sa vám tradične s vami rozlúčime. My vás pozdravujeme!